Národné divadlo v Košiciach. Tu působí laureát štátní ceny Janko Borodáš, který se v júni tohto roku dožil svojich 60. narodení. Zástupca poverejníctva školstva súdruh Tomčík vyzdvihol na slávnostnom večeri poriadanom pri tejto príležitosti záslužnosť diela súdruha Borodáča, ktorý navezoval na realistické tradície nášho divadelného umenia. Po slávnosti zahrali členovia Košického národného divadla v réžii Janka Borodáča hru Jonáša Záborského na Idu. Zásluhou Janka Borodáča úspešne napreduje východoslovenské národné divadlo. Preto boli jeho narodeniny sviatkom nášho divadla. Dostalo sa mu veľa blahoželaní a pozdravov. Aj súdruh Gottwald a Nejedlý mu prijali veľa úspechu a nových síl v rozvíjaní pokrokového divadelníctva. To je podnetom pre našich divadelných pracovníkov, aby uplatňovali v divadle zásady socialistického realizmu a dali pracujúcim umenie hodné našej veľkej epochy.